Čaute, dnes idem reagovať na beef, ktorý vznikol medzi Sibižanom a Stejom, ktorý sa teraz rieši po celom internete, takže som sa rozhodol, že sa im vyjadriť aj ja. Idem sa nabaliť. Toto video bude plné mojich názorov, čiže ak sa vám nejaké z mojich názorov nebudú páčiť, alebo si mi nebude súhlasiť, tak ľudia sa vyjadrite v komentároch, alebo proste choďte preč z toho videa. Ale to vlastne začalo tým, že Tadeáš si do videa zavolal Steja, kde mu vlastne spravil make-up, alebo skôr možno cosplay na Elzu. Na čo vlastne si Sibižan zareagoval, a pretože mu pripadá ako bizár, že Stej a Tadeáš by mali spolu točiť videá potom ako vlastne na něho Stej nadával 2 roky v kuse. Dneska bych se rád podíval na jednu z těch více bizarních věcí, které jsem zaznamenal na internetu, a to je, že Kubinka se Stejem natočili spolu video. Já se omlouvám, ale proti Stejovi nic jakože v zásadě v podstatě nemám, ale... Sibižanov hlavný bod je to, že Stej sa bavil s tým Tadeášom v tom videu proste ako kamarát, aj keď na ňo nadával proste 2 roky v kuse. Vytvoril si tam ešte potom teóriu o tom, že Stej nemá peniaze a preto vlastne natočil rozhovor s Tadeášom. Potom museli s Tadeášom za výmenu k nemu do videa, kde mu proste robil ten make-up. Všichni určitě víte, že to bylo Stejovo nejúspěšnější video snad za poslední rok, že vydal rozhovor s Tadeášem Kuběnkou a podle mě, co se stalo, bylo to, že Kuběnka mu řekl, OK, půjdu k tobě, ale na oplátku ty natočíš se mnou video. Na někoho, na koho nakládáš kontinuálně 2 roky, tak potom s ním jdeš do videa, že čau kamoši, ahoj kamarádi. Potom sa Steja pýta, že prečo spravil rozhovor s Tadeášom. Proste ďalej hovoril o tom, že jeho ego by mu nedovolilo niečo takéto spraviť, že by si nemohol zavolať človeka, na ktorého nadával 2 roky v kuse do videa a baviť sa tam s ním kamarádsky. Z jakého důvodu to udělal, bych byl velmi rád, kdyby napsal do komentářů Stejk. Mě by to fakt zajímalo, mě by to vyloženě zajímalo prostě. Ale nestalo by mi to za to vyměnit, ty vole, svoji duši v podstatě. I když Stej to možná tak nebere, nemá takové ego, nemá nic prostě a klidně na někoho nakládá a pak němu jde do videa. Možná jo. Rozpráva tam ešte to, že potom Stej nemá nadanie na biznis, že je proste p***vina, taký chudný, fakt toto, no, do piči. No ale toľko, môj názor na toto video je taký, že chápem pointu Sibižana, ale príde mi ako, že to je neskutočná malichernosť, aj keď on si môže proste na ten kanál vydať, čo on len chce, a aj keď je to úplná sprostosť, proste pokiaľ to jeho zaujíma, tak on si to môže vydať. On zaťal a proste Stej to už potom len, ten oheň už len potom rozplánul vďaka Stejovi, že proste to je totálna malichernosť a mohol si ju podľa mňa fakt nechať pre seba, ale tak budíš. Okrem toho mi príde v tom videu zbytočne toxický, proste vidno, že ho tam niečo sere, ale nepovie proste, len dookola opakuje, že to je ten Stej a že vydal video s Tadeášom, to opakuje, že ho štve, ale neviem, príde mi to také divné. No dobre, teda odpoveď prišla od Steja taká, že si len za seba robí srandu a Sibižan sa hrá na Sigmu a to nedokáže pochopiť ten Stejov pohľad. Taktiež to, že natočil video s Tadeášom hneď automaticky fakt nemusí znamenať, že proste sú obrovskí kamaráti. Vidět, že to je akorát awkward z toho důvodu, že my jsme se tady viděli poprvé. Já jsem tam přijel, natočili jsme jako první tady tohleto líčení a potom jsme jeli ke mně a dělali jsme rozhovor. Určitě bych neřekl z toho našeho společného videa u Tadeáše, kde mě líčí, že jsme jako děsně velký kamarádi. Nechápu jeho mindset, že prostě když seš reakční kanál, musíš dělat reakce. Musíš prostě kydat do těch lidí, musíš do nich jet, protože musíš být seriózní Sigma reakční kanál. Spravil tam menšiu kompiláciu akože prípadov, kedy si proste Sibižan pozval k sebe domov na rozhovor ľudí, ktorých predtým hejtil alebo s nimi úplne nezdielal názor. Stej teda tvrdí, že má rovnako peňazí z YouTube ako predtým a nechápe, prečo by nemohol natočiť rozhovor s Tadeášom, keď Sibižan si o ten istý rozhovor písal s Tadeášom, len Tadeáš si vybral Steja miesto Sibižana. Já nevím, ale já si s těmi views pořád, co teď mám, vydělávám stejný peníze, který jsem si vydělával, ty vole, rok, 2 roky zpátky. Ty vole, dobře, někdo by na tu informaci mohl říct, kámo, tak to je nějaký sasy, ne? Tak to děláš toho asi docela málo. Já nevím, já jsem spokojený, já si pořád vydělávám docela solidní penízky a jako jsem takhle happy. Že nebudeme dělat
že Sibiřan Tadeášovi nepsal, že by chtěl ten rozhovor udělat. Ten rozhovor se nakonec nestal, udělal jsem ho já. Jako, já jinak si nedovedu vysvětlit, proč tady tohleto video je jako vůbec vzniklo. Stej ďalej tvrdí, že nemá problém sa baviť s ľuďmi, na ktorých predtým nadával a že aspoň spozná v realite, čo je proste dobrý point. Tých ľudí nespoznáš podľa toho, ako sa správajú na YouTube a v tých videjkách. Každý sa správa inak, keď sú v realite. Že s týmto zostajem súhlasím. Za mňa je to celkom dobrá obrana od Steja až na to, že podľa mňa si to príliš zobral k srdiečku, ale tam v tom videu vravel, že proste nasratý z toho, že ten Sibiřan spravil to video a nechápem, prečo celkovo to video natiahol na 30 minút. Podľa mňa sa úplne stačil vyjadriť, 5 minút by mu úplne stačilo na to a všetko by bolo fajn. Potom Sibiřan vydal ešte 36 minútové video, kde viac menej len opakuje to isté. No už to chcem mať za sebou toto, pretože fakt ma to už prestáva baviť. Nechápem, prečo táto kauza vôbec vznikla a príde mi, že najväčšie MVP z tohto celého, aj keď ho nemusím, tak je fakt Tadeáš, lebo konečne natočil nejaké normálne video. Príde mi to ako úplne nafúknutá malichernosť, ktorú si mohol Sibiřan nechať pre seba a Stej proste tiež celkom obrane proste zareagoval tiež podľa mňa celkom zbytočne tak ako zareagoval a máme tu z toho toto vlastne už. Sibiřan má 102 videá, Stej má 101 video, Píťa už spravil 2-hodinové videá. Z takejto malichernosti máme takú veľkú kauzu, myslím si, že je to úplne zbytočné. Vlastne nemám k tomu ani čo viac povedať proste. Jak Tom a Jerry sa tu idú škriepiť, že kto má lepší reakčný kanál.